Je možné dostať sa ako obyčajný človek na afterku Tour de France v Paríži? Áno je, tak poďte so mnou a ukážem vám, ako som to urobil. Peťo Sagan finišoval svoju poslednú túr a ja som to chcel vidieť zblízka. Takže plán znel asi tak, že prejdem z Berlína až do Paríža na bajku. Cesta ako taká bola úžasná. Stretol som veľa kamarátov, spoznal veľa nových, pár nocí som prespal u známych a pár nocí som zaimprovizoval a prespal vonku. Najväčšia improvizácia ale prišla s príchodom do Paríža, kedy som o 8 ráno po celej noci bez spánku stal pred Notre Damom a netušil som, kde budem spať a ako sa vlastne ku tým cyklistom dostanem. V tomto je ale Instagram veľmi silný nástroj, kedy som vďaka nemu zistil, že je tam kamarátka na Erasme a môžem si bicykel odložiť u nej. A takisto som dostal kontakt na ľudí od Peťa Sagana, ktorí by mi tú akreditáciu vedeli vybaviť aj takýmto normálnym spôsobom. Zavolám na to prvé, čo nám dal. Dobrý deň, pri telefóne Horvát Samuel. Ja som na vás dostal číslo od Juraja Sagana a hovoril mi, že by ste mi asi mohli pomôcť s tým dostať sa nejakú ku jazdcom už po skončení. Aha. Je problém s tými lístkami a ja som mal tam problém sa vôbec dostať do nejakej zóny. Preverím a dám vedieť. Dobre, ďakujem pekne teda zatiaľ. No, pohodičke, majte sa, dovidenia. Dovidenia. Všetkým nám ale bolo jasné, že to riešime na poslednú chvíľu. To finále bolo o 3 hodiny, tak som musel rozmýšľať nad ďalšími možnosťami. Tá jedna bola taká, že som zohnal reflexnú vestu od robotníkov na ulici a myslel som si, že sa vo finále budem tváriť na niekoho z organizačného tímu. Ale aj na toto som sa nemohol spoliehať, takže pod civil som hodil aj cyklistické oblečenie, aby som sa v cieli mohol tváriť, že som súčasť pelotónu. No a vlastne s ničím v ruke som sa vybral na Champs-Élysées, čom som ale dostal telefonát, že predsa by sa jedna akreditačka pre mňa našla. Musel som si ale prebrať v jednom hoteli 3 km vzdialenom a mal som na to 20 minút. Ale nejakým zázrakom som to stihol, síce ja aj tie topánky a nohy vyzerali potom strašne, ale bol som aj veľmi spokojný, lebo zrazu som síce nevedel, že kam chcem ísť, ale vedel som, že s tou akreditáciou už môžem všade. Takže som zameril do cieľa, kde sa o mňa postaral Števko a ja som si konečne mohol vydýchnuť a vypiť. A tá atmosféra tam bola úžasná. Proste, kto má rád cyklistiku, tak takto nejak si predstavím cyklistické nebo. Lenže tak, ako to rýchlo začalo, tak to aj rýchlo skončilo. Zrazu všetci cyklisti naskočili do autobusov a odišli. A ako som tam tak stál a rozhľadal sa okolo seba a hovoril si, že ako bolo to úžasné, ale toto nie je úplne ten koniec, ktorý som chcel. Že ja som si to predstavoval predsa ešte trošku inak. Tak sa mi preťal zrak s jednou babou, s Liou. Dievča z Malibu, ktoré došlo do Paríža iba kvôli tomu, aby Peťa zbalilo. A keď ja som jej povedal, že môjim cieľom bolo sa dostať na afterku, tak sme sa vlastne zhodli, že môžem spojiť sily a dostať sa tam spolu. Čiže chvíle, ktoré ja som si užíval s pivkom v ruke, ona využívala na to, aby nabalovala ľudí z Peťovho tímu a zistila od nich informáciu, kde majú tú afterku. Neskôr potom navrhla, že na hoteli má auto, ktorým nás tam môže zaviesť. Ja som na to samozrejme kývol, lebo ja už som nedokázal ani chodiť. Celú noc predtým som nespal, bol som taký vyplusnutý a veľmi rád som tú štafetu predal niekomu, kto má motiváciu ešte snáď väčšiu ako ja. Takže zrazu som sa stal passenger princess. Cestou na hotel sme ale natrafili na ďalšiu afterku. To nebolo čakané ani plánované. Zrazu tam pred nami boli ľudia z Education First a my sme si teda povedali, že tak skúsime aj toto. Bolo to na menný zoznam a nejakým zázrakom im stačilo krstné meno. Samuel tam našli a z Lee sa stala Emília. Pustili nás hore a tam už to žilo. Hudba, šampus, Rigoberto Urán. Úprimne si myslím, že sme tam zabávali najviac zo všetkých, ale stále sme mysleli na to, že proste chceme vidieť toho Peťa hlavne. Takže po takých 2 hodinkách sme sa pekne rozlúčili, sadli do auta a vyštartovali smer Total Energies. Prišli sme na tú adresu a zrazu sme zistili, že je to jazero, na ktorom je ostrov a nevedie na ne žiaden most. Ja už som bol taký, že ja to kľudne aj preplávam, len zrazu nás zakričal niekto z člnu a spýtal sa, či sme od nich. A ja som na to kývol, nič viac sa nepýtal, zobral nás na čln a odviezol nás. Ideme si po Sagana. Mal by tu mať večeru alebo nejakú party a dostať sa tu dá iba loďou. Tak Čavo nás vedie, je to asi 40 metrov a už sme tam. Prišli sme tam práve v momente, keď mal športový riaditeľ príhovor. Tak ale nejak sme to neriešili, išli sme von. Príhovor skončil, Jean-René Bernodeau vyšiel von a pýta sa nás, že čo robíte vonku, však poďte donútra. Tak sme mali ešte aj pozvánku od toho najvyššieho. Všetko išlo podľa plánu, aj keď sme žiaden plán nemali. Dostali sme sa tam, kam sme vôbec netušili, že sa dostaneme. Stretli sme tam Peťa, pokecali sme chvíľu a veľmi sme si to užívali. Trošku sme tam držali náladu, atmosféru a aspoň niekto bol na parkete. Obom nám bolo jasné, že v danom momente sme dosiahli viac, ako sme si mohli želať a chceli sme si nejaké spomienky na to uchovať, takže ideálne skončiť ten správny čas. Takže okolo 3. sme sa rozlúčili a išli sme domov.
No a takýmto spôsobom sme sa dostali na Peťovú afterku. Takže nechcem na tým aj nejak spätne polemizovať, ale za mňa nebojte sa toho, choďte si za tým, skúšajte a nechajte sami seba prekvapiť, kam až sa dostanete. Takže kam na budúce?